Vážení spoluobčania, dovoľte mi, aby som sa vám predstavil. Som kandidát na post primátora Nového Mesta nad Váhom, volebné číslo 2. Milan Špánik. Svojím volebným programom by som chcel zlepšiť každodenný život nás, bežných novomešťanov. Zastaviť odchod mladých ľudí z mesta preč za dostupným bývaním či pozemkami. Vytvoriť podmienky pre vznik pracovných miest. Vrátiť život a zeleň na námestie, dať možnosť obyvateľom tráviť svoj voľný čas v našom meste a seniorom poskytnúť dôstojné životné podmienky a rôzne výhody. Transparentnosť a zastavenie klientelizmu je hlavným predpokladom na to, aby sme vrátili občanom dôveru, že s ich peniazmi je v našom meste nakladané hospodárne a účelne. Zavedieme elektronické aukcie tak, aby mestské zákazky nerobila stále tá istá firma, ale firma, ktorá bude pre mesto najvýhodnejšia a ktorá zamestná nás, novomešťanov a nie ľudí z Kisúc alebo Oravy. Absolútne tu chýba informovanosť o zásadných projektoch a zámeroch mesta. Novomestská televízia, dotovaná aj z našich peňazí, informuje len tendenčne a jednostranne. A jej vysielanie v súčasnosti vyzerá ako žurnál úspechov z čias komunizmu. Tiež je okamžite potrebná zmena prístupu úradníkov a riešenia problémov bežných ľudí na mestskom úrade. Veď úradníci sú tu pre občana a nie naopak. Treba tiež zaviesť priame prenosy na webovej stránke mesta zo zasadaní mestského zastupiteľstva, aby občania videli, ako ich zvolení zástupcovia obhajujú ich záujmy. Pred voľbami z úst mnohých politikov počuť hovoriť o sociálnom cítení. A samozrejme, dosť cynicky to znie najmä z úst niekoho, kto poberá niekoľko luxusných platov. Preto treba okamžite zmeniť politiku odmenovania, prečo sa pri obrovských prémiách myslí len na vrcholových funkcionárov mesta? Veď hlavnú zásluhu na tom, že v meste všetko funguje, majú radoví zamestnanci mesta. Je hanbou, že máme na to, aby sme tu luxusne platili 2 viceprimátorky a pracovníci technických služieb pracovali takmer za minimálnu mzdu, či radoví mestskí policajti za menšie platy ako ich kolegovia v menšej starej Tureji. Veď takýto luxus v podobe 2 viceprimátorok si nedovolia ani veľké mestá. Ale tu asi musia suplovať úlohu primátora, keďže ten má tiež dôležitú funkciu na župe v Trenčíne. Jednou z priorit môjho programu je samozrejme zastavenie odchodu mladých ľudí preč z mesta za dostupným bývaním či pozemkami. Okamžite začneme pracovať na vytvorení mestských stavebných pozemkov cenovo dostupných aj obyčajným ľuďom. Tiež prioritne budem riešiť otázku mestských nájomných bytov. Nie tak, aby ľudia museli 4 roky čakať na to, až sa budú blížiť ďalšie voľby, aby sa im ako súčasť volebnej kampane, zaplatené z peňazí nás všetkých, odovzdalo pár bytov. Táto otázka bude prioritou počas celého volebného obdobia. Nie pol roka pred voľbami. Veď aj dane si platíme celé volebné obdobie. Treba samozrejme napraviť aj katastrofálnu situáciu kultúrneho a voľnočasového života. Okamžite začneme riešiť výstavbu letného kúpaliska a krytej plavárne. Tiež vytvoríme dôstojné podmienky pre psíčkarov. Stačí sa ísť inšpirovať napríklad aj do Piešťan, kde majú psíčkari k dispozícii oplotené plochy s košmi a sáčkami ako súčasť každej väčšej trávnatej plochy na všetkých sídliskách. A nie riešiť to len zákazmi, veď si platia nemalé dane za psa. Vytvoríme podmienky a ponúkneme ich investorovi, ktorý by aj v našom meste postavil obchodno-zábavné centrum na spôsob, povedzme, Maxu. Rôznymi kultúrnymi a spoločenskými akciami vrátime život na námestie. Tak, aby novomešťania cez víkend nezaplňali námestia okolitých miest, ale to vlastné. Oživíme naše kamenné námestie o tak chýbajúcu zeleň a verejné toalety. Zmeníme súčasný systém nájmov mestských priestorov tak, aby sme na námestie vrátili tradičné prevádzky na miesto čínskych obchodov. Vytvoríme rovnaké podmienky pre všetkých podnikateľov. Zabránime
tak okatým prejavom klientelizmu a protekcionalizmu, ako bol naposledy prípad poslanca pána Pašmika, ktorý si dal súčasnému primátorovi odsúhlasiť exkluzívnu nájomnú zmluvu na 20 rokov. Prečo takéto podmienky pán primátor nevytvorí všetkým nájomníkom? Určite by potom prevádzky na námestí nezývali prázdnotou. Jednou z vecí, ktorú chcem vyriešiť, je takmer nefunkčná mestská hromadná doprava. Je hanba, že ako okresné mesto nemáme takmer žiadnu MHD. Je potrebné vytvoriť celodennú sieť MHD, tak aby nadväzovala na rozvoj mesta a potreby zamestnávateľov. Čím samozrejme aj odbremeníme preplnené cesty a zabezpečíme, že či už starí ľudia alebo mamičky s deťmi sa počas celého dňa dostanú z jednoho konca mesta na druhý. Seniorom v terajšej pre nich ekonomicky ťažkej situácii a dobe znížime daň za psa, umožníme bezplatné cestovanie MHD a bezplatný vstup na kultúrne či športové podujatia organizované v rámci mesta. Celý môj volebný program nájdete na facebookovej stránke Moje srdce bije pre Nové Mesto nad Váhom alebo na mojej webovej stránke milanšpanik.sk. Uchádzam sa o vašu dôveru ako kandidát, ktorý chce túto funkciu vykonávať čestne, bez napojenia na sponzorov a rôzne záujmové skupiny. Milan Špánik, kandidát na primátora, voľte číslo 2.